Dalibor, ty si dnes ukončil púť, čo sa týka nových zubov však. Istanbulskú. Klinickú, lebo ešte zajtra si tu. No, áno. Takže teraz si čerstvo vyšiel z ambulancie od Izbel, našej krásnej, úžasnej. Ako sa cítiš? Cítim sa fajn a som veľmi spokojný. No povedz nám k tomu niečo, že ako to prebiehalo. Ono je to také mi to prípada tu nás strašne jednoduché. Neviem, prečo na Slovensku robia zo zubov a zubných procedúr také veľké halo okolo toho a také strašné peniaze to stojí. Keď tu prídeš na kliniku 2-3 krát a vychádzaš s novým chrupom. Bezbolestne, bezstresovo, s úsmevom na tvári. Takže si myslím, že ľudia, ktorí môžu, kľudne sa dajte ošetriť tu a bude to fakt stať za to. A ako sa ti páči klinika, prostredie, lokalita? Ako k tomuto není čo dodať, je to luxusná štvrť, ktorá si myslím je architektonicky aj všetko na úrovni veľkých miest, krásna, čistá. A čo sa týka kliniky, však natoč zábery krásne, tu vidíš, že je to čisté, krásne. Čo hovoríš na krásny personál, prevažne moderne, ženský? vybavené. No comment. Ale sú veľmi milé, však jasné, to jednanie je... Jasné. Ten personál nemá chybu, je milý, úctivý, si myslím, že príťažlivý. A preto hovorím, ako tu není čo dodať, lebo s úsmevom na tvári vás ošetria, s úsmevom s vami komunikujú, vysvetlia, povedia, není o čom proste, tá úroveň toho ošetrenia je prirodzená, nestresujúca. U nás dojdete k zubárovi a máte milión stresových podnetov, ktoré vám navodzujú pocit úteku z kliniky. Kdežto tu nás sa tešíte na príjemný úsmev a jednoduché, úplne jednoduché jednanie. Super. Ďakujem. Počkaj, ešte som sa chcela... No ako si bol spokojný s tvojou sprievodkyňou, ktorá ti vlastne pomáhala a ťa sprevádzala na ceste? Na ceste hore? Ktorá ťa nielen na klinike. Perfektné. Istanbul je krásny, ukázala si mi krásne miesta, ukázala si mi krásny trh, a ešte mi doniesli aj telefón, ktorý som si zabudol práve v ordinácii. Áno, tu je. No, takže myslím, že úplne super. Tvoje aj jazykové schopnosti sú, myslím, že na úrovni. Vieš sa dorozumieť prakticky na klinike, čo takisto je veľmi dôležité, lebo neviem si predstaviť, že by som sám si niečo tu odkomunikoval bez tvojej pomoci. Takže si myslím, že fakt to stojí za to a ľudia, ktorí fakt majú celý chrup zlý, tak ani sekundu neváhajú, aby sem prišli. Lebo to sa nedá porovnať. Servis, všetko okolo toho je úplne úžasné. A vravím, či si dajú robiť vrch, či si dajú robiť spodok, či si dajú robiť časť. Podľa mňa to stojí za ten výlet, už samotný výlet stojí za to, samotné spoznávanie toho mesta, ktoré je vlastne na úrovni a vlastne ukáže aj tú kultúru, ukáže aj to, jak tu ľudia fungujú, tak si myslím, že je všetko super. Stojí za to spoznať aj tento Istanbul a nie len sa špecializovať fakt na tú kliniku. Je tu veľa krás, ktoré sa dajú spoznať. To som sa ťa práve chcela spýtať, že tých niekoľko dní, ktoré si tu, že ako si to prežíval, že si vlastne skombinoval aj kliniku, aj to mesto, že či sa ti to zdalo dlhé, alebo si mal príjemný čas? Myslím, že to má všetko zdokumentované a myslím, že či výlet loďou z Ázii do Európy stojí za to a je to taký paradox, že spravíš cestu z Ázii do Európy za 20 minút. A čo ja viem, či tie výškové budovy, z ktorých sme pozerali na Istanbul, či tá gastronómia, ktorá je už na ulici lepšia niekedy jak u nás, alebo
jak by som to povedal, iné chute, iné dôvody, iné ovocie, iná zelenina, iné mäso, proste to treba všetko ochutnať. A preto hovorím, že ten výlet už ako gastronomický, obchodný alebo pôžitkový zážitok je úplne niečo iné, jak sedieť doma a stresovať sa skrz zuby. Čiže vlastne za ten dobrý budget dostaneš aj zážitok, aj ošetrenie. Samozrejme, je to všetko krásne, takže ja vrelo odporúčam každému, kto má chuť a kto má aj samozrejme na to, lebo tiež každý jeden zub stojí nejaké peniaze, ale určite v porovnaní s Európou alebo so Slovenskom je to úplne niekde inde. A zdalo sa ti to ďaleko? Niektorí ľudia majú pocit, že to je ďaleko, Istanbul. Ako vnímaš tú vzdialenosť, tú cestu? Jaká vzdialenosť? Dneska cestujú ľudia do roboty 1,5 hodiny a my sme cestovali lietadlom 2 hodiny. Takže ako ja si myslím, že to není o tom. To je o tom, čo ľudia chcú. Samozrejme, keď chcú drahý hotel, nech si priplatia drahý hotel. Ale to je už na tom človeku, jak si želá, alebo čo si praje. Vieš, takisto nám stačilo sa nájsť dobrý kebab, dobré zákusky, dobré koláče, dobré gaštany pečené. Kukuricu, to je jedno, ale úplne niečo iné. Aj či aj ryby, ale jednoznačne nemusím jesť homárov, nemusím bývať v 5-hviezdičkovom hoteli. Keď niekto chce, za to samozrejme zaplatí. Ale ja si myslím, že na spoznávanie stačí ti úplne málo. Ďakujeme ti veľmi pekne, Dalibor, že si sa s nami pozdielal, čo si cítil a čo si prežíval a bol si skvelý klient a teda ešte budeš, lebo ešte nekončí zábava, dnes ideme oslovať nové zubky. Nemôžem, povedala mi, nemôžem piť. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem, som rád, že som ťa spoznal. A ja teba.